Hlavnou myšlienkou vegánstva je minimalizovanie utrpenia zvierat a utrpenia našej planéty. Do takej miery, ako sme schopní našimi bežnými životmi toto utrpenie minimalizovať. Preto je základom toho, že nejeme nič živočíšne. Ale čo ak by bolo možné jesť mäso, zvieracie mäso, bez toho, aby trpeli zvieratá a trpela planéta? Bude to vôbec možné? Eating meat without killing animals. Boom. Write this name down. Super meat. What do? Real meat, not harming animals. Takzvané mäso zo skúmavky sa už nejaký ten rok objavuje v rôznych diskusiách, dokonca aj tu dole v komentároch niekedy o tom diskutujeme a stalo sa mi, že moji kamaráti hrali hru Planet Base, kde vlastne stávali kolóniu na Marse a mohli si tam pestovať mäso zo skúmavky a mohli ho jesť. A spýtali sa ma, či by ho vlastne taký nejaký vegánsky astronaut jedol alebo nejedol, ak je to takéto skúmavkové mäso. A táto otázka začne byť naozaj reálna, lebo ak ste ešte nezaznamenali, tak startup Supermeat vyzbieral už asi viac ako $100,000 vo svojom crowdfundingu na to, aby mohol vyrábať mäso, ktoré nebude spôsobovať utrpenie. Sľubujú mäso bez utrpenia zvierat, utrpenia prírody, ktoré bude dokonca lacnejšie. Ušetrí nám 96% vody, ktorú používame teraz na produkciu mäsa, 99% menej pôdy bude musieť byť používané pre produkciu mäsa a 96% skleníkových plynov bude tiež zredukovaných. A to sú úžasné čísla a úžasné predstavy a presne o toto ide každému vegánovi. A keď sa nad tým zamyslím, tak Supermeat môže byť ďalším krokom, ktorý potrebujeme. Pretože to, že budeme jesť len biomäso, bohužiaľ nestačí a biomäso a voľný chov a naozaj kravičky doma v záhradách, to nie je udržateľné pre 7, 8, 9 miliard ľudí na tejto planéte. Preto Supermeat a to, čo všetko sľubujú, vyzerá ako prirodzene logický, ideálny krok pre to, ako by ľudia mohli ďalej jesť mäso, ale oveľa šetrnejšie. Supermeat určite stojí aj za našu pozornosť, takže nezabudnite si na nich kliknúť, linky sú dole pod videom. Sama to budem sledovať, pretože tých informácií, ktoré dali von, ešte nie je tak veľa. A tieto čísla, ktoré sa tu ukazujú, sú krásne, ale potrebujeme viac. Potrebujeme naozaj viac. Ale už teraz sa z toho teším a som rada z tohto kroku, pretože naozaj v tomto vidím tú budúcnosť. Ale sama si mäso nedám ani keď bude zo skúmavky. Po rokoch vegánstva nemám absolútne žiadnu chuť na mäso a aj niektoré náhrady mäsa, ktoré sú až príliš blízko, mi robia problém, pretože mi ho až príliš pripomínajú a v skutočnosti nechcem jesť nič, čo bolo predtým žijúcou bytosťou, čo je vlastne sval a tá chuť ma vôbec neláka. To by bola možno dobrá výhovorka pre mäsožravca, ktorý samozrejme používa tú výhovorku, že ale chutí to tak skvelo, bacon. Ale pre vegána samozrejme ani pre mňa nie je dostatočnou výhovorkou, prečo by som nemala jesť napríklad mäso zo skúmavky, len to, že by mi nechutilo, alebo teda, že nemám chuť teraz na reálne mäso. Supermeat je tá najdokonalejšia vec, akú si dokážem predstaviť pre obyčajných ľudí, ktorí jedia mäso a ktorí v tom mienia pokračovať. Pre nich toto, prosím vás, jedzte všetci Supermeat. Budem s tým veľmi stotožnená a budem podporovať to, že jete mäso. Ale pre vegánov nie. Hlavný dôvod, prečo mäso zo skúmavky nie je vegánske, je to, že na začiatku tohto mäsa je žijúce zviera, ktorému sú odobraté bunky z tela, aby proste vzniklo nejaké to mäso. A to nie je len jedno zviera, bude tam tých zvierat oveľa viac. A tieto zvieratá budú musieť žiť v nejakých podmienkach, budú musieť byť množené v budúcnosti asi priamo na tento účel, aby im boli odobraté bunky. Ak chcete vytvoriť sval zvieraťa, ktorý vyzerá a chutí ako sval, tak musí byť zaťažený pohybom. Musí mať prísun proste krvi, živín, musí mať naozaj to prostredie také, ako by malo vo zvierati, aby naozaj chutilo a vyzeralo ako sval a nie len z hluky buniek. A problém pravdepodobne bude aj v tekutine, v ktorej vlastne bunky sa množia a v ktorej celé toto mäso rastie, pretože tá je tiež živočíšneho pôvodu. Do slovenčiny by sa táto tekutina dala preložiť ako telacie plodové sérum. Supermeat sa ale vyjadrilo, že oni toto sérum nepoužívajú. Väčšina výrobcov tohto séra sa moc nechce chváliť, ani prezrádzať vlastne postup, ani to, ako
to prebieha, ale z toho, čo som si prečítala, to môže vyzerať nejak tak, že príde kráva, ktorá je na ceste na bytúnok, ktorá má v sebe teliatko, ktorá ide niekde na pôrod, ale teda nebude to pôrod, bude to cisársky rez. Teliatko z nej vyberú, je mu vpichnutá ihla priamo do srdca a vlastne je odobratá táto jeho telacia krv, z ktorej sa potom vyrába toto sérum. Teliatko vlastne zomrie na to, že sa zadusí a toto v žiadnom prípade nie je cruelty free a cez žiadny vegánsky filter to neprejde. Ale aj tu je nádej, pretože vedci sa už dlhšie snažia vyrobiť takéto účinné sérum na množenie buniek aj bez použitia živočíchov a teda snažia sa ho vyrobiť z húb, čo by bolo pre vegána schodné. Takže možno, že prišli na úplne iný spôsob alebo vymysleli niečo s hubami, veda je super a bolo by naozaj krásne, keby to bolo tak strašne cruelty free, ako to opisujú oni. Takže držím im v tom palce, že nech to tak dopadne. Zatiaľ ale nepovedali, aký je to spôsob, takže neviem. Ale zatiaľ si trúfajú a na svojej stránke hovoria, že chcú byť mesom pre vegetariánov aj pre vegánov. Takže odvážne, odvážne. Náš pokrok a naša veda je úžasná a dokážeme s ním spraviť ešte oveľa viac pre túto planetu, ako keby sme sa len snažili vrátiť sa k prírode a žiť tu nejak divoko. Veda nám v tom môže strašne pomôcť ešte zlepšiť túto planetu, ako by bola bez nás. Ale veľmi dúfam, že to neskončí tak, že budeme mať nakoniec nejaké zvieratá, ktoré budeme len množiť, špeciálne na nejaké bunky, ktoré budú mať ešte lepšie ako ostatné a tieto zvieratá budú žiť len v nejakom bezvedomí, v nejakých laboratóriách a podobné scenáre. Naozaj dúfam, že takto to neskončí. Ale teda zatiaľ máme super meat a ja im držím palce a dúfam, že to bude také dobré, ako sa prezentujú v číslach. Aj keď som v tom trochu pesimistickejšia, že nebude to asi až také dokonalé, pretože vo svojich číslach použili naozaj tie najideálnejšie čísla a rôzne štúdie ukazujú, že to môže byť oveľa menší prínos pre našu planétu, ale tak uvidíme, toto je naozaj ešte beh na ďalších 10, 20, 30 rokov, kým vôbec budeme vidieť nejaké výsledky. Ak by to ale všetko vyšlo, tak okrem toho, že sa dočkáme zníženia utrpenia zvierat, planéty, zmenšenia hladu ostatných ľudí na tejto planete, tak sa dočkáme aj zdravšieho mäsa, čo je tiež veľký faktor, pretože mäso, ktoré takto môžeme vypestovať, môžeme aj ovplyvniť a môžeme sledovať, aké má percento tuku, akého tuku. A samozrejme neprichádza tam do hry žiadna kontaminácia ako na bytunku, kde máte vlastne fekálie a krv a mäso, všetko v jednom a samozrejme veľkochovy, kde máte všetky tie zvieratá na jednom mieste a kde vznikajú potom ochorenia ako prasacia chrípka, slepačia chrípka a podobné veci. Takže v tomto to môže byť tiež veľký ochranný faktor aj pre ľudí, že bude mať menšie riziko ochorení a potom aj zdravšie mäso. A teraz otázka na vás, ktorí jete mäso. Keď si to predstavíte, že budete mať možnosť kúpiť si mäso zo skúmavky. Aký pocit to vo vás vyvoláva? Je vám to nechutné? Poviete si, že to nie je prirodzené mať mäso zo skúmavky? Alebo ste s tým úplne OK? Dajte mi vedieť dole v komentári. Pre mňa je to OK, lebo neplánujem jesť. Takže naozaj neviem, ako by som sa cítila ako mäsožravec, keby som mala takúto možnosť. Kliknite si, naozaj si kliknite na linky, ktoré som vám nechala pod videom. Spravte to pre seba, pretože ja som sa tejto témy dotkla len tak maličkom, pretože je to naozaj obširná téma, ktorá má už skoro 100-ročnú históriu, kedy sa my ľudia pokúšame vypestovať mäso v skúmavke. Takže ak chcete naozaj do hĺbky vedieť, prečo ako vegán nebudete jesť mäso zo skúmavky, chcete mať tieto argumenty, tak sa na to kliknite, zistite si viac. A teraz mám pre vás takú malú odmenu. Na našom YouTube je vás už 6000, na mojom Instagrame je vás 5000 a na našom Facebooku vás bude za chvíľu, asi tento mesiac, alebo tak nejak, očakávam, 20 000. To znamená dokopy 30 000 ľudí. Takže pri tejto príležitosti som sa rozhodla, že počkám a spravím takú malú giveaway pre vás, pre všetkých a hlavne tu na YouTube, aby som vás mohla odmeniť a motivovať k sledovaniu ďalších videí. A prvá dnešná giveaway bude s týmto tričkom, ktoré mám aj ja na sebe. Takže môžete získať toto tričko. Stačí, ak sledujete náš kanál, samozrejme, YouTubeový. Nezabudnite dať like na toto video a napíšte mi dole do komentáru, čo ste si vy
našli o tejto téme, o téme mesa zo skúmavky, nejaký fakt, niečo, čo o tom viete, ako sa môžete zapojiť do tejto diskusie. Takže diskutujte o tejto téme a do budúceho videa vlastne vyberiem jeden z komentárov, ktorý sa zaradí do súťaže. Ak sa nechcete zaradiť do súťaže, tak ho napíšte do komentáru. A potom získate toto tričko od Plenty of Peace a toto je L-ko. Sú trošku väčšie, voľnejšie. Možno, že si ho oblečím a ukážem vám, ako sedí napríklad na mojej postave. Toto, čo mám ja na sebe, je M-ko, takže pre mňa super voľné, som s ním spokojná. Takže komentujte a tešte sa na ďalšie giveaway. Mám tu pre vás ešte ďalšie, teda 3 trička a ešte nejaké iné drobnosti, ktoré vám ukážem neskôr. Takže sledujte videá, vidíme sa tu zase v nedeľu. Tak sa majte. Čaute.